Miško Berežňák. Hmotnosť tohto borca je rovných 100 kg, dneska prekonal v drepe 342 kg hranicu, čiže urobil slovenský rekord. Mužov Open, čiže čo mám povedať? Nič, len udržať. Krásny zdvih. Ďakujeme. Druhý 290. Miško Berežňák, taktiež slovenský reprezentant, na 40 rokov. Hmotnosť činky 290, hmotnosť pretekára 100. Miško Hlavičko hore. A za ňou pôjde činka. Hlava na seba. Výborné, hore, hore, hore. Nové, výborné. Ďakujem.